dobrá na play, preto si ju dnes nakrájame. Tak, a keď už budeme nakrájanú, ti ju môžeme priložiť na oči, ono to vraj Nie, hodinu funguje. som sa malovala, nič neprikladaj. Poďme krájať. Dobre, štartneme to. No. Pripraviť sa? No. Pozor, štart. Mám! Sakra! Sice si to dala ako prvá, čo je fajn na rýchlosť, ale dôležité je aj vizáž. Myslíš moja? Áno, no nie. Áno? A No tým pádom áno. som to vyhral ja. No, tak dobre. Ja už som sa to naučil. Ty si koľko selfie denne urobíš? Tak 30, lebo nie som úplne fotogenický, takže... Ale no, nie je to málo, 30. No, tak správame challenge za Dobre. 15 sekúnd, kto spraví viacej selfies. Súhlas, ideme na Ideme to? na to. To bol super. Toto bolo naše wow of now. Didiana Matúš a Sony Xperia XZ. Xperia.